Tak dobrý večer všetkým. Chcel by som sa hneď na úvod poďakovať organizátorom tohto podujatia a dúfam, že spolu strávime veľmi príjemný a edukačný večer. Moje meno je Muhammad Safwan Hasana. Som riaditeľom islamskej nadácie na Slovensku. Chcel by som vám odprezentovať túto prezentáciu o islame a o muslimoch na Slovensku a bol by som rád, keby ste sa zapojili priamo počas prednášky do debaty formou otázok alebo odpovedí na otázky, ktoré vám budem priebežne klásť. Takže v podstate začneme tým, že čo je islám. Kto vie, nech napíše teda do tej časti, kde sa objavujú komentáre. Islám je v podstate znamená teda oddanie sa, podrobenie sa jedinému Bohu. Muslimovia sú striktní monoteisti, takže veria v jedného jediného neoddeliteľného Boha, ktorý nemá žiadneho spoločníka. Kto je Boh? Tak Boh není to žiadny starec, ktorý prebýva v oblakoch, taká celkom naivná, povedal by som, detská predstava. Boh je jediným stvoriteľom, vládcom a vlastníkom všetkého. Má prekrásne mená a vznešené dokonalé vlastnosti. V islame smerujeme všetky naše modlitby a prosby jediné na Boha. Takže muslimovia veľmi neuznávajú ani pojem svetcov, že proste nemáme nejakých mediátorov alebo ľudí, ktorí nám sprostredkovávajú ten zážitok s Bohom, aj keď sú to samotní proroci. Muslimovia sa nevedia predstaviť ani nezobrazujú svojho teda Boha ako takého a vieme o ňom len toľko, čo sám o sebe nám povedal priamo o vznešenom Koráne alebo v prorokovej tradícii. Tuto na ukážku alebo na ilustráciu máme tri rôzne verše, ktoré v podstate hovoria o tom istom. Podľa starého zákona, kniha Exodus, ale aj nový zákon, Marek, ale takisto aj Korán. Vo všetkých týchto troch veršoch vidíte, že by sme si nemali spraviť Božiu modlu. Neurobíš si modlu ani nejakú podobu toho, čo je hore na nebi. To je proste citát z židovskej knihy alebo z židovskej časti Biblie, teda zo starého zákona. Takisto Ježiš pokoj a mier s ním povedal, najpodstatnejšie je to, počúvaj Izrael, Pán náš Boh je jeden, jediný. A potom vidíte ten verš z Koránu, kde sa hovorí o tom, že proste veriaci človek sa oddá v plnej miere Bohu, takže celý jeho život sa točí vlastne okolo tejto vznešenej nebeskej entity. Takže modlitby jeho, obrady, život, úsilie, snaženie, smrť, dobré skutky, všetko patrí Bohu, ktorý nemá žiadneho spoločníka. Ak niekto vie, ako sa hovorí Boh po arabsky, nech prosím napíše. Ja žiaľ nevidím tieto komentáre, ale organizátori to sledujú a potom teda nám prezradia, že ako ste na tom boli. Boh sa povie po arabsky Allah. Tento výraz nepoužívajú len arabskí muslimovia, ale aj arabskí kresťania. Takže keď chytíte do rúk arabský preklad starého alebo nového zákona a prelistujete sa v ňom, tak slovo Boh sa tam objavuje ako Allah. Po hebrejsky sa vidíte tú podobu, pretože arabský jazyk, aramejský jazyk a hebrejský jazyk patria do semickej skupiny. Tak tá vyslovnosť je veľmi podobná. Eloh, Allaha, to je vlastný výraz, ktorý používal samotný Ježiš, pokoj a mier s ním. Keď vyslovil slovo Boh, tak povedal Allaha. A v arabčine samozrejme je to Allah. Ako som povedal, aj arabskí kresťania vlastne
sú zvyknutí na tento výraz a keď hovoria, vyslovujú slovo Boh, tak hovoria vlastne Allah. Samozrejme, že sú aj ďalšie spoločné znaky alebo zásady, ktoré zdieľajú všetky tri tzv. Abrahamovské náboženstva, to je judaizmus, kresťanstvo a islám. Všetci veríme, samozrejme, že obsah, ale to je skôr na dlhšiu odbornú debatu, obsah tejto viery je, by som povedal, podstatne odlišný, ale v širšom zmysle slova všetci vyznavači týchto troch náboženstiev veria v Božie knihy. Poznáte určite niektoré Božie knihy. Muslimovia veria v to, že treba, že Abraham obdržal knihu od Boha, Dávid dostal žalmy, Mojžiš dostal Tóru, Ježiš dostal Evangelium a Muhammad, pokoj je s ním, ktorý je posledným prorokom, dostal vznešený Korán, ktorý je v poradí poslednou Božiou knihou. Viera v anielo. Takisto muslimovia, tak ako kresťania a židia, veria v prítomnosť anielo. Anieli sú vlastne poslušné bytosti, ktoré disponujú obrovskou silou. Sú stvorené podľa islámu. Sú stvorení zo svetla a nedisponujú, by som povedal, slobodnou vôľou, to znamená, že sa nedokážu priečiť Božím príkazom. Robia iba to, čo im Boh prikáže. Nevedia sa vzdorovať, nemajú to v sebe tak ako ľudia. My ako ľudia sme dostali slobodu, ale zároveň sme dostali aj zodpovednosť. Každý človek z pohľadu veriacich muslimov ponesie zodpovednosť za svoje terajšie, minulé aj budúce skutky, ktoré jednoducho vykoná počas svojho pozemského života. Takisto muslimovia veria v prorokov. Proroci sú vlastne ľudia vysokého morálneho kreditu, ktorí boli vyvolení a vybral si ich sám Boh. Oni netužili potom, ani nemali potuchy o tom, že sa stanú prorokmi. Boh ich si vyvolil a medzi prorokov patria Adam, Noé, Abraham, Izák, Ismael, Ježiš, Mojžiš, Dávid, Šalamún, Muhammad. Na to, aby sa človek mohol prihlásiť k islamu, musí veriť vo všetkých prorokov. Ak muslim popre akéhokoľvek proroka, ak sa zriekne akéhokoľvek proroka, prestáva vlastne byť muslimom. Takisto všetci, respektíve minimálne muslimovia a kresťania, veria v posmrtný život. To znamená v mŕtvych vstanie, v to, že človek musí predstúpiť pred Boha a bude musieť zodpovedať za svoje činy a podľa toho, akú mal vieru, podľa toho, aké mal skutky, pôjde buď do raja, alebo do pekla. Muslimský raj a muslimské peklo nie sú len duchovné, nie je to len duchovné nejaké prežitie niečoho dobrého alebo zlého, ale je to naozaj fyzický raj a fyzické peklo. Etické posolstvo v súre číslo 17, Korán sa skladá z rôznych súr. Máme 114 súr. Tu sú kvázi menšie kapitoly a potom máme väčšie kapitoly v Koráne, ktoré sa volajú ajza alebo kapitoly. Je ich 30. A veršov máme dokopy okolo, Korán má dokopy okolo 6232 alebo tak nejak veršov. V tejto súre, v tejto časti, v súre 17, vo veršoch od 22 do 38 sú zahrnuté nasledujúce príkazy, ktoré sa ponášajú veľmi na známe desatoro. Človek nesmie pridružovať k Bohu žiadne iné božstvo, musí sa správať a chovať úctivo k svojim rodičom. Žiaľ, je to vec, ktorá sa v dnešnej dobe vytráca všade, nie len tu v Európe, ale aj v muslimskom svete. Mladá generácia
alebo niektorí z mladej generácie sa správajú dosť hrubo k svojim rodičom, čo je podľa mňa veľmi smutný jav a fakt. Človek tiež si musí dávať pozor na svoje príbuzenské vzťahy, musí mať dobré vzťahy so svojou širšou rodinou, nie len s tou nukleárnou, ale s tou širšou rodinou, so strikmi, s ujojmi, s tetami, so všetkými proste, ktorí patria do jeho širšej rodiny. A musí tiež vedieť dobre narábať so svojim majetkom. Nemal by byť skupý, ale zároveň by nemal byť marnotratný. Mal by vedieť dobre hospodariť so svojim majetkom. Takisto musí veriť, že Boh je tým skutočným živiteľom a že keď bude mať deti, tak sa nemusí báť, že nebude mať čím ich krmiť. Musí veriť v to, že Boh mu poskytne obživu. Takisto islám uznáva ako manželstvo ako jediný inštitút intimného spolužitia medzi mužom a ženou. V tomto smere v islame je takmer všeobecná zhoda, 100% zhoda medzi v rámci odbornej komunity o tom, že manželstvo je jediná forma, ktorá môže rámcovať ten intimný vzťah medzi mužom a ženou. Nie je to len o intimnosti, je to aj o láske, je to aj o deťoch, je to o spoločnej ceste, ale manželstvo ako také je veľmi významný náboženský aj civilný občiansky inštitút v rámci islamu. Takisto človek sa musí vyhýbať zabíjaniu nevinných ľudí. Je to veľmi ťažký hriech, patrí k tým najhorším možným hriechom, takzvaným smrteľným alebo fatálnym hriechom. Musí byť spravodlivý aj voči sebe, voči svojej rodine a musí sa spoliehať tiež na autentické, overené informácie. Vidíme to teraz napríklad v súvislosti s pandémiou, že sa šíria všelijaké fámy. Z pohľadu islámu je to hriech, aby človek napríklad uveril všetkému, čo vidí na sociálnych sieťach, alebo aby presmeroval a zdieľal všetko, čo vidí. Mal by si overiť svoje informácie a mal by sa spoliehať naozaj na dobrých zdrojoch. A mal by sa správať takisto pokorne, nemal by byť arogantný. Arogantnosť takisto patrí k tým najhorším možným hriechom. Islám, tak ako kresťanstvo a judaizmus, takisto pozná tento, by som povedal, pilier viery a to je modlitba. Na tomto obrázku, alebo trojobrázku, vidíte rôzne formy modlitby. Naľavo je podľa všetkého ortodoxný žid, ktorý číta story podľa všetkého, oddáva sa Bohu v modlitbách. V strede je kresťan, ktorý sa modlí k svojmu Bohu. A napravo vidíme takisto, napravo odo mňa, teraz neviem, ako vidíte vy, ale podľa toho, ako ja sedím, tak to je napravo. Vidíte, ako muslimovia sú sede a modlia sa takisto k Bohu. Takže tento pilier je známy vo všetkých troch náboženstvách. Tuto sa píše a hovorí o modlitbe. Kniha Žalmy zo Starého zákona, kde sa vyzdvihuje tento význam alebo tento pilier. Takisto tuto máme podľa Matúša verš, keď Ježiš si sadol a modlil sa. A tuto zase máme verš z Koránu, ktorý tiež apeluje na veriaci, aby sa jednoducho modlili. Muslimovia, len tak pre zaujímavosť, sa modlia 5-krát denne. Prvýkrát pred usvitom, druhýkrát na obed, druhýkrát po obede, tretíkrát po obede, štvrtýkrát po západe slnka a piatá modlitba je večerná, ktorá začne plynúť až po zotmení vlastne. Takisto almužna je napríklad tiež pilier viery alebo princíp viery, ktorý je výrazný vo všetkých troch náboženstvách. Tuto takisto vidíme zo Starého zákona, máme možnosť si prečítať túto verš o tom, že sme nemali zabudnúť na gesta a skutky milodárov a almužny.
podľa Lukáša takisto almužna tuto je dôležitá. A máme tuto Korán, druhá súra, ktorá je mimochodom najdlhšia v rámci Koránu, má 286 veršov, tak vo verši 110 sa píše o tom, že človek okrem modlitby musí dávať takisto almužnu. Púť, tuto vidíte na tejto obrazovke, Kábu, to je tá černá kocka, okolo ktorej krúžia muslimovia. Počas púte do Mekky obieháme v opačnom smere hodinových ručičiek 7-krát túto svetinu. Tento pojem je známy a my poznáme takisto, že na Slovensku je veľmi veľa známych putnických, katolických miest a destinácií vlastne. Takže put je známa prax nielen z islámu, ale aj z kresťanstva a judaizme. Takisto tuto som vám zostavil alebo napísal 3 jednoducho verše zo všetkých troch kníh, ktoré jednoducho pojednávajú o puti. Blahoslavený človek, čo má silu, tebe ten, čo sa vydáva na put. Žalmy. Kniha skutkov z Novej zmluvy putoval do Jeruzalema, aby sa poklonil Bohu. Korán, súra 22, verš 27, vyzývaj ľudí ku konaniu púte. No, okrem spoločných, alebo popri spoločných prvkoch, máme aj dosť významné a podstatné rozdiely, ale ktoré by nemali byť podľa mňa zdrojom nejakej nevraživosti alebo konfliktov v ideálnom svete samozrejme. Rozdiely medzi islámom a judaizmom, podobne ako kresťanstvo, islám tiež má tendenciu rozšíriť svoje rady, uchádzať sa o nové v úvozovkách posily alebo nové ovečky. Tak máme tendenciu volať a vyzývať ľudí k tomu, aby sa stali muslimami. Ten pojem je veľmi známy, takisto v kresťanskej tradícii evangelizácia ako taká. Na rozdiel od judaizmu, ktorý nemá takú veľkú tendenciu, minimálne niektoré ortodoxné smery popierajú, respektíve neuznávajú akýkoľvek spôsob alebo druh konverzie, ale niektoré konzervatívne a liberálne, pokiaľ mám správne informácie, tak pripúšťajú možnosť konverzie na judaizmus, ale proces ako taký je veľmi zdlhavý, veľmi komplexný a veľmi náročný. V islame je to veľmi jednoduché. Keď sa človek prihlási ku viere v Boha jediného, uznáva všetkých prorokov, uverí v to, že Muhammad bol posledným prorokom, tak sa stáva automaticky muslimom. To je celá veda. Islám si vysoko cení osobu Ježiša, ktorý je v Koráne spomínaný na mnohých miestach. Je pravda, že muslimovia nevnímajú Ježiša ako syna Božieho, veria, že táto viera není celkom správna, skôr veria v to, že to bol veľmi významný prorok a veria v to, že ranní kresťania vyznávali takisto, bez urážky samozrejme, teraz bavíme sa v edukačnej a vedomostnej rovine. Muslimovia veria, že prvé kresťanské obce vlastne tiež uznávali Ježiša ako proroka a nie ako syna Božieho. A rozdiel medzi islamom a judaizmom k tomuto bodu je v tom, že judaizmus ako taký neuznáva Ježiša. Pre Žido Ježiši nie je ani Božím synom, ani žiadnym prorokom. Teraz rozdiel medzi islamom a kresťanstvom. Islám hlása, ako som povedal, jedinosť, monoteizmus a neuznáva predstavu o Svätej Trojici, Otec, Syn a Duch Svätý. Táto predstava je pre muslimov samozrejme nepriateľná. A toto je jeden, možno by som povedal, najpodstatnejší rozdiel medzi islamom a kresťanstvom. Muslimovia sú, by som povedal, vyznávačmi jediného Boha a kresťania veria v trojjediného Boha.
tri proste entity, ktoré tvoria spolu, ktoré sú rovnocenné, ktoré konajú v symbiózi, ale predsa len sú to tri, dá sa povedať, z môjho pohľadu, tri samostatné entity, rovnaké podstaty. Ale máme Otca, máme Syna a máme Ducha Svätého. Tak toto je ten hlavný, by som povedal, rozdiel. Ďalší taký významný rozdiel, ktorý nás rozdeľuje a rozdeľoval žiaľ počas histórie, keď došlo k nejakým nepriateľským stretom medzi muslimami a kresťanmi, a to je vlastne osoba Ježiša Krista. Ako som už povedal, pre nás je to významný prorok. Muslim, ktorý neverí, že Ježiš bol prorokom, tak prestáva byť muslimom vlastne. Ale neveríme v to, že bol synom Božím. Teraz vám uvádzam verš alebo citát z Novej zmluvy, kniha podľa Jana. Moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Samozrejme, že kresťan to číta a vidí inak a vyklada to inak. Pre nás to je jednoznačný odkaz na to, že Ježiš bol vyslaný samotným Bohom a on koná iba jeho vôľu, nekoná zo svojej vôle. Toto je verš z Koránu, ktorý svedčí o tom a potvrdzuje túto vieru. Mesiač, syn Marín, nie je nič iné než posol. Že nie je to syn Boží, pred ktorým boli už poslovia iní. Adam, Abraham, Noé, Mojžiš, Dávid, Šalamún. Pre nás Dávid a Šalamún neboli len králi, ale boli zároveň aj prorokmi. Dokonca podľa islamu iba jediní králi, jediní proroci, ktorí boli zároveň aj králmi, je Dávid a jeho syn Šalamún. Po arabsky Dávud a Sulejman. A matka jeho bola pravdovravná a obaja sa živili pokrmami. To je proste odkaz na to, že boli ľudia a živili sa jedlom, takže nemohol byť vlastne synom Božím. Kto je Muhammad? Môžete mi napísať do časti komentárov. Muhammad vlastne, alebo Muhammad po slovensky, z pohľadu nás samozrejme, je posledným Božím prorokom. Boh si ho vyvolil, stal sa prorokom, keď mal 40 slnečných rokov, lunárnych rokov, to znamená 38 a 39, tak nejak, podľa gregoriánskeho kalendára. Etnicky bol Arabom, narodil sa v Mekke, hádam, všetci viete, kde sa nachádza Mekka. Mekka sa nachádza v dnešnej Saudskej Arabii, je to najposvetnejšie miesto a mesto vôbec pre muslimov. Prišiel v detstve o oboch rodičov, jeho otec podľa všetkého zomrel skôr, ako sa narodil, keď jeho matka bola tehotná s ním. A jeho matka zomrela, keď mal 6 rokov, tak ho vychovával vlastne jeho starý otec a potom jeho strýko. Jeho starý otec Abdul Muttalib a potom jeho strýko Abu Talib. Prvé Božie zjavenie, ako som povedal, obdržal vo veku 40, keď bol meditovať v jaskyni, ktorá sa volá Thaur. To je nad Mekou. Dosť vysoko v horách nad Mekou. Prišiel k nemu Archaniel Gabriel, Džibril po arabsky a povedal mu, potom ako ho silno stisol trikrát, čítaj, čítaj, čítaj. A prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pokoj a mier s ním samozrejme, z našho pohľadu bol negramotný, to znamená, že nevedel ani čítať, ani písať. Medzi prvými muslimami je zaujímavé, že prvou osobou, ktorá konvertovala na islám, bola vlastne žena. Žena, jeho manželka, Khadija, urodzená pani, veľmi známou obchodničkou z Mekky. Prvý dospelý muž, ktorý sa stal muslimom, bol Abu Bakr, ktorý bol zároveň prvým kalifom, teda vládcom muslimskej obce po smrti proroka a jeho synovec Ali bol prvým chlapcom, ktorý sa stal muslimom. Mekanci, ktorí boli politeistami a verili v mnoho bohov, mali mnohých bohov, nielen jedného jediného, tak ako starí Gréci a rôzne iné svetové tradície, neboli nadšení z toho, že prorok Muhammad jednoducho volal ľudí ku viere v jedného jediného Boha a tak ho prenasledovali, robili mu zle,
nakoniec dostal príkaz od Boha, aby spolu so svojimi veriacimi opustil Mekku a odišiel do Mediny. Medina je vlastne centrum, skutočné centrum muslimskej obce, leží asi 440 kilometrov ďalej od Mekky. Tu, ako som povedal, bola založená prvá muslimská obec. A odtiaľto sa islám šíril do všetkých kútov, nielen vtedajšej Arábie, ale vlastne sveta. Prorok zomrel, keď mal 63 rokov, ale podľa, ako som povedal, lunárneho kalendára, je takmer 61 a niečo podľa gregoriánskeho kalendára. Teraz k osobe Ježiša v islame, aby ste vedeli niečo o tom, ako vlastne muslimovia vnímajú Ježiša, pokoj a mier s ním. Povedal som vám už, že Ježiš patrí vlastne ku piatým najväčším prorokom. V Koráne sú zmienky o 24 prorokoch, ale prorokov dokopy bolo podľa rôznych podaní a zdrojov okolo 120 až 150 tisíc prorokov. Vieme o týchto prorokoch, pretože ich mená, teda tých 24 prorokoch, lebo ich mená boli a sú teda spomínané v Koráne, a z tých 24 prorokov sú piati, ktorí sú najvýznamnejší. A tu sú Noé, Abraham, Mojžiš, Ježiš a Muhammad. V arabčine sa im hovorí Ar-Rusul Ulul Azm. To znamená proroci veľkej odvahy a veľkej sily. Noé, Abraham, Mojžiš, Ježiš a prorok Muhammad. Vždy za jeho meno hovoríme sallallahu alaihi wa sallam, čo znamená pokoj a mier s ním, alebo mier s ním. A toto je istý prejav úcty muslimov voči osobe proroka Ježiša. Takisto veríme v to, že obdržal svetú knihu od Boha, Evangelium. Veríme takisto v to, že bol zázračne počatý. A Korán takisto uvádza isté zázraky, ktoré činil Ježiš, pokoj a mier s ním, ktoré nie sú v kanonizované verzii nové zmluvy, objavujú sa v rôznych tzv. Apokryfných spisoch. Napríklad my veríme, že hovoril z kolisky, oživil mŕtvych s Božím povolením a z hliny urobil vtákov a vdychol do nich život. To sú všetko zázraky, ktoré sa nachádzajú v tzv. Niektorých teda tzv. Apokryfných spisoch ranných kresťanov. My veríme samozrejme v to, že nie je to žiadna, že nie je to žiadna apokryfa, ale že sú to naozaj zázraky, ktoré Ježiš naozaj vykonal počas svojho pôsobenia na tejto zemi, pretože my zase veríme v to, že Ježiš nebol ukrižovaný, nezomrel, bol na nebo vzatý a je stále živý a že sa vráti ešte raz na zem. Jeho matka Mária patrí medzi najlepšie ženy, aké kedy žili. Jediná žena, ktorá má v Koráne kapitolu s jej menom, je vlastne Ježišova matka. V arabčine sa jej hovorí Miriam, alebo Mariam vlastne. Mariam je názov jednej kapitoly. To je podsta Ježišovej matky, jediná kapitola v Koráne, ktorá nosí meno konkrétnej ženy, a to je vlastne Ježišova matka. Už som naznačil, že muslimovia veria v druhý návrat Ježiša. My veríme, že sa vráti, že zostupí z nebies a objaví sa v meste Damask v dnešnej Sýrii. Kedy sa to stane? Samozrejme, že to nikto nevie okrem Boha. Po jeho návrate opäť na stôl je spravodlivosť. Takáto myšlienka, alebo úvaha, alebo pointa, alebo proste viera sa objavuje v rôznych takisto kresťanských okruhoch. Čo majú spoločne Muhammad a Ježiš? Samozrejme, teraz prezentujem perspektívu moslimov, kresťania alebo diváci, ktorí sa hlásia k iným alebo ku žiadnej viere, nemusia
jednoducho súhlasiť s tým, čo teraz poviem. My veríme v to, že sú si bratmi, pretože obaja boli prorokmi. Sú prorokmi a sú si bratmi aj ďalšími prorokmi, ako bol náš praotec Adam, významne prorok Abraham alebo Mojžiš. Tak ako Ježiš, aj Mohamed bol Semita. Semiti sú vlastne istá etnická skupina. K tejto skupine patria Babylončania, ktorí už neexistujú, Asirčania, Etiopčania, Hebrejci a Arabi. To je jedna etnická skupina v rámci ľudstva. Obaja čelili utlaku a prenasledovaniu zo strany vlastného ľudu, alebo presnejšie povedané náboženského establishmentu. Tak ako Ježiš mal rôzne veľmi, by som povedal, ostré strety s farizejmi a s rôznymi predstaviteľmi vtedajšej obce, tak aj Muhammad mal problémy v Mekke so svojimi najbližšími dokonca, ktorí cítili v jeho viere a v jeho novom náboženstve, novostárom, pretože my zase veríme v to, že všetci proroci boli vlastne muslimovia, pretože byť muslimom znamená odovzdať sa Bohu. Nič iné, nič viac. To znamená, že aj Abraham, aj Adam, aj Ježiš, aj Mojžiš, všetci boli muslimovia v tom zmysle, že sa odovzdali Bohu, podrobili sa Božím prikázaniam a boli poslušní voči Bohu. Tak obaja čelili prenasledovaniu a utlaku, hlásali tú istú pravdu. Pretože my veríme v to, že všetci proroci hlásajú tú istú vieru, keď prichádzajú k svojim ľuďom, národom a kážu im, tak hovoria o tom, aby všetci uverili v jedného jediného Boha, ktorý je hodný nášmu uctievaniu. Ježiš v Koráne sa spomína na mnohých miestach. Dokonca Ježišovo meno sa objavuje v Koráne 25 krát. Pokým prorokové meno, na prekvapenie, teda nášho proroka Muhammada, sa uvádza iba 4 krát. Takže toto tu ešte je istá indícia o význame a postavení Ježiša, pokoj a mier s ním v rámci muslimskej viery. Kto sú vlastne muslimovia? Tuto sú niektorí muslimovia, ktorí sú vám podľa mňa známi, minimálne ten na ľavo, Ibn Rushd, ale vy ho poznáte pod iným menom, pod menom Averroesa. Bol muslimský filozof, lekár, právnik, matematik. Poznáte Avicenna určite. Ali Mustafa Musharrafa bol veľmi významný egyptský fyzik. Hovorí sa, že vedel na spamäť nielen Korán, ale aj starú a novú zmluvu. Okrem toho, že bol fyzik, tak bol nadšeným, naruživým znalcom v náboženských otázkach, takže ovládal starý zákon, nový zákon, aj Korán na spamäť. Faruk Albas, tiež to je egyptský americký vedec, ktorý spolupracoval s NASA na projekte Apollo. Arabi, ako som povedal, sú semický národ, a že sú príbuzní so židmi, etnickými židmi, alebo skôr hebrejcami, s babylončami, s asirčanmi, s etiopčanmi. Asirčania sú národ, ktorý stále žije v severnej časti Iraku a v Sýrii, takže ešte sú stále prítomní a zastúpení v týchto krajinách. Arabčina, ako viete, je jazykom islámu. Korán bol zjavený vlastne v arabčine. Všetci muslimovia, keď sa modlia, tak musia hovoriť po arabsky. Musia svoje modlitby hovoriť v rámci len modlitby. To sú len krátke verše, ktoré ovláda každý muslim. Či je to Turek, Albanec, Slovák, Američan, Japonec, ktorý konvertuje na islám, proste keď sa chce pomodliť, pretože v islame modlitba ako taká má pevne danú štruktúru. Takže musí sa modliť po arabsky. Nie je to náročné, každý sa to naučí behom niekoľkých dní. Aby bola platná, tak musí používať arabský jazyk. Kedysi arabčina bola jazykom stredoveku vedy, takže
aj to dedictvo, grecké dedictvo sa dostalo opäť do Európy a bolo znovu objavené cez dva kanály, cez Andalúziu, ktorí ovládali Arabi alebo muslimovia, presnejšie povedané, po dobu 800 rokov, a cez Sicíliu, ktorá tiež bola dlhé staročia pod nadvládou muslimov. Arabi popreležili všetky významné diela, zlepšili, vylepšili, teda pridali k tomu nové poznatky, najmä z oblasti astronomie, vedy, fyziky, matiky, medicíny, a proste v rannom, by som povedal, okolo, teda na prelome 15. a 16. storočia sa veľmi veľa týchto kníh sa preložilo opäť do európskych jazykov. Každý Európan, ktorý sa chcel vzdelávať, vrátane niektorých pápežov v Ríme, ak sa chceli stať dobrými znalcami, tak museli sa vybrať do Andalúzie a museli sa nechať vyškoliť muslimskými vedcami a znalcami. Išli, naučili sa po arabsky, niektorí pápežovia dokonca plynule ovládali arabský jazyk, boli vyškolení tam v oblasti exaktných vied, najmä v tejto oblasti exaktných vied, a potom sa vrátili a pôsobili a predali svoje poznatky ďalej v Európe. Takže Arabi vyhrali významnú úlohu pri znovuzrode európskej civilizácie. Arabčina, ako viete, je jedným takisto zo šiestich oficiálnych jednacích jazykov OSN. Neviem, či poznáte niektoré arabské slova, ktoré sa dostali do slovenského jazyka. Tu sú niektoré výrazy arabské, ktoré, ako som povedal, sa dostali do slovenčiny. Admirál v arabčine znie Emirul Bahar, to znamená kniaža mora. Alkohol, názov ohnivej vody, na prekvapenie má arabský pôvod. Tarifa, chémia, algebra, ale aj mnohé, mnohé iné výrazy, ktoré sa dostali do slovenčiny a udomacnili sa v našom slovenskom jazyku. Tu sú niektorí významní súčasní muslimovia. Muhammad Yunus, ktorý dostal Nobelovú cenu za mikropožičky, vymanil a dokázal vytiahnuť obrovský počet žien v svojej rodnej krajine z veľké biedy tým, že im požičiaval peniaze, aby rozbehli vlastný biznis, a za to si vyslúžil veľkú pochvalu a dostal Nobelovú cenu. Pre ľudí, ktorí majú šport, je Zinedine Zidane známou ikonou, brat známeho popového amerického speváka, král popu, ak sa nemýlim, Michael Jackson, Muhammad Ali, najznámejší boxer, Malcolm X, aktivista afroameričan, snad človek, ktorý zanechal svoje výrazné stopy na všetkých významných afroameričanov, ktorí pôsobia aj v dnešnej filmovej, hudobnej kultúre v USA. Samozrejme, že tie ženy sú vám známe. Na ľavej strane je pomyselný obrázok pani Mária. Samozrejme, že ona vyzerá podľa všetkého inak. Skôr má črty semické a skôr má blízkovýchodné, by som povedal, rysy, ale to je jedno. Ale ide mi o to, že, lebo to je vlastne narážka na tú šatku, že aj ona má šatku, aj matka Teresa, ktorá bola tiež veľmi výraznou osobnosťou v rámci katolíckej charity, ktorá pôsobila dlhé roky v Indii. Na tomto obrázku vidíte teraz hore v pravom rohu veriace židovky, ktoré tiež nosia šatky, alebo vlastne keď vychádzajú von, tak majú parochné, nikdy neukazujú svoje vlastné, teda pôvodné vlasy, buď si dajú šatku alebo parochné, ortodoxné židovky. Pod nimi sú muslimky, ktoré tiež teraz sedie v mešite na tom závere, majú na sebe šatky a čítajú Korán, a naľavo matka Teresa a pani Mária.
Toto podľa mňa sú tie zábery, ktoré sú známe každému Slovákovi a každé Slovenke. Každý má možno vidieť svoju starú mamu teda na vidieku, alebo stále ju vidí, ktorá nosí takúto šatku alebo čepec. Takže to je niečo k histórii čepca, veľmi zaujímavé veci. Preto mi niekedy príde tá debata o šatke ako dosť divná, keďže aj v slovenskej tradícii šatka má svoje miesto, nielen kultúrne, ale aj náboženský. Takže na vidieku stále môžeme vidieť staré babky, ktoré nosia šatku. Tuto máte rôzne verše. A toto je niečo k histórii toho čepca, že každá vydatá žena musela teda nosiť, aby dala najavo, že je cudná, že je vydatá, že není voľná, není dostupná pre ďalšieho ženicha. A táto prax podľa všetkoho prestala fungovať vo veľkom až na prelome 19. a 20. storočia, to znamená okolo 100 rokov, 100 niečo rokov, čo není až tak zase ďaleko. Dokonca tuto najdlhšie sa šatka nosila do prvej polovice, to znamená 1950, 20. storočia, v oblasti severozápadného Slovenska. To je žihad, háklivá téma. Islám nevynášiel pojem svetej vojny. My nepoznáme, v našej literatúre nepoužívame vôbec tento výraz. Skôr sa kladie väčší dôraz na pojem spravodlivej vojny. Nepoužívame vôbec slovo, alebo to slovné spojenie sveta vojna. Tento výraz vynášiel vlastne kresťanský filozof svätý Augustín v svojej knihe o Božej alebo o obci Božej. Islám rozlišuje medzi malým a veľkým džihadom. Malý džihad je ten, ktorý sa odohráva na bojisku. Ale veľký džihad je ten dennodenný boj proti vlastným chorým myšlienkám, proti svojim neoprávneným tužbám, proti nevraživosti, proti proste chamtivosti, proti úzkoprskosti alebo proti všetkým proste veciam, ktoré nie sú zdravé z pohľadu spoločnosti, ale aj z pohľadu morálky. A toto je skutočný veľký žihad, ktorý musí viesť každý sám so sebou. Muslim terorista, tiež to je vec, ktorá je v médiách teraz stále prezentovaná. Toto je krátka prezentácia, alebo definícia, že terorizmus podľa najnovších zistení, to snaha skupiny ľudí presadiť si svoj názor. Násilím, ja osobne si myslím, že nikto není odolný. V každom náboženstve sa nájdu fanatici a nikto si nemôže povedať, že jeho obci nehrozí sa také čosi. A ľudia, ktorí páchajú toto zlo, sú vlastne teroristi. Sú teroristi a nič iné bez ohľadu na to, aké vyznávajú náboženstvo alebo k čomu sa hlásia. Tuto vidíte, neupdatoval som proste tie príklady, ale máme teraz veľmi smutný príklad z Nového Zelandu, keď istý, by som povedal, mladý muž, ktorý sa hlási k bielej rase, v živom vysielaní zavraždil okolo 54 muslimov počas piatkových modlitieb. Na zbraniach samozrejme mal same odkazy, ktoré citoval veľké bitky, stretie s muslimami, nejaké kresťanské odkazy. Takže vlastne dal najavo, že sa hlási aj viac menej k tým kresťanským myšlienkám. Tento žid takisto 1994 v Hebrone vtrhol do mešity a zavraždil 29 muslimov počas rannej modlitby a zranil 150 muslimov. Timothy McVeigh, tiež stupenec Združenia hnutia kresťanskej identity. Viete, že to je druhý najväčší možno bombový útok v histórii USA, ak sa nemýlim. Tiež to bolo na budovu v Oklahoma City a bol to kresťan bielý, takže to nebol žiadny muslim a zabil naraz 168 Breivik z Norska.
tu sú v poslednom období pravicoví extrémisti, ktorí vykazujú známky extrémneho násilia, sú veľmi nebezpeční. Je ich niekoľko 10 tisíc, ak nie niekoľko možno, no 10 tisíc v Európe, ktorí majú zbrane, ktorí cíčia v lesoch, veria takisto v konšpiráciu, ktorá sa volá Veľká výmena, Great Replacement, a presadzujú takúto myšlienku, že existuje tajný plán, ktorý má za cieľ vymeniť pôvodne autentické európske obyvateľstvo za muslimov z Afriky. Dokázali medzi časom len v posledných rokoch zavraždiť niekoľko nevinných ľudí, vrátane niekoľkých napríklad nemeckých politikov, ktorí zavraždili takisto jednu poslankyňu počas volebnej kampane pred niekoľkými ľuďmi, keď bola asi debata o Brexite vo Veľkej Británii, pretože obvinili ju z toho, že spolu sympatizuje vlastne s migrantami. Takže, a tuto je príklad zase z našho tábora, ten notoricky známy útok na dvojičky a na Pentagon, na budovu Pentagonu, a poznáte to. Toto je islám na Slovensku. Tuto je záber v hornom pravom rohu, je záber z našej modlitebne. Toto je čosi ako omša, robí sa iba raz týždenne. Tu sú tzv. Piatkové modlitby. Pod tým spoločný iftar, teraz máme mesiac Ramadán, dneska je 28. deň, Ramadán pomaly končí, sa postíme každý deň, zdržíme sa jedla a pitia. Od úsvitu až do západu slnka, to je približne 18 hodín, každý deň 30 dní po sebe, počas jedného mesiaca, počas mesiaca Ramadán, ktorý je 9. mesiacom islamského kalendára. A vedľa vidíte takisto vlastne záber z posviatočnej oslavy v nedialekej kaviarni, kde sa po modlitbe stretávame a dávame si spolu, poprajme si pekné a šťastné sviatky a dávame si spolu nejaké sladkosti a nejaké napoje a občerstvenie, samozrejme napoje, nealkoholické, pretože muslimovia nemali by piť alkohol. Tuto je niečo o histórii islámu na našom území. Väčšina ľudí si myslí, že prvý kontakt alebo prvé kontakty s islámom boli počas osmanských stretov s Uhorskom alebo s Rakúsko-Uhorskou monarchiou alebo ríšou, ale popravde prví muslimovia sa ocitli v tomto priestore už v 9. storočí. Historické záznamy Ibn Rusta sú veľmi cenné v tomto smere. Tento človek navštívil viaceré slovenské mesta, bol aj v Nitre, nazýva Nitru Nitram, a opisoval život bežných Sloveniek a Slovákov vlastne. Takže to je veľmi cenný zdroj, veľmi ranný cenný zdroj informácií o tom, a bol to samozrejme Arab a Muslim, ktorý pochádzal z Andalúzie. Jeho poznatky predstavujú pre orientalistov a vôbec pre badateľov v tejto oblasti veľmi, veľmi cenné. Majú veľmi vysokú hodnotu teda o živote Slovákov. On opisoval bežný život, obydlie, v čom bývali, ako vyzerali, aké mali zvyky. Takže odporúčam knihu od orientalistu Jana Paulíneho, myslím si, že sa volá Slovenské správy, arabské správy o Slovánoch, alebo áno, arabské arabské správy o Slovánoch. Odporúčam si prečítať túto knihu. Takisto ďalší taký významný stret samozrejme bol počas osmanskej ríše v 16. a 17. storočí. Niektoré južné časti Slovenska patrili do toho priestoru. Hovorí sa o tom, že v Nových zámkoch dokonca
bol býval istý muslimský učenec, ktorý mal knižnicu, ktorá mala 5000 kníh. Čo nám to hovorí? To znamená, že keď mal toľko kníh a bol etablovaný a teda žil dlhodobo v Nových Zámkoch, musel svoje služby poskytovať podľa všetkoho veľkému počtu muslimov, ktorí sa pohybovali v tomto priestore. Ďalšia indícia tiež o prítomnosti muslimov minimálne v našom hlavnom meste je z 18. storočia. Vieme o tom, že žilo niekoľko 100 muslimov, 300 muslimských rodín, povedzme, že každá rodina mala po 6, po 7. Takže to je niekoľko stoviek muslimov a obchodovali s korením a s rôznym iným tovarom. Posledná informácia, ktorá sa javí v poslednom období ako sporná, nesme si tým istí, historici sa v tomto rozchádzajú, nevieme ako proste dospieť ku konkrétnemu istému záveru, či to tak bolo alebo nie. Hovorí sa, že v Podhradi sa v tomto čase nachádzali priestory, kde sa muslimovia pravidelne schádzali na spoločné modlitby. Boh vie, čo je na tom pravdy. Islám a muslimovia na Slovensku, teraz hovorím moderná, v modernej dobe alebo moderné dejiny islámu, na Slovensku žije okolo 5000. Teraz k poslednému sčítaniu sa prihlásili mnohí muslimovia, som zvedavý na výsledky, koľko sa nebali a priznali si svoju náboženskú teda príslušnosť. Uvidíme, aké čísla budeme mať. V tomto konkrétne poslednom sčítaní ocenujeme vysoko, ocenujeme možnosť, že sme si mohli vybrať islám ako z tej ponuky. Islám bol uvedený ako možnosť. Takže sme boli a sme radi, že sa to tam objavilo a myslím si, že to je potrebné a dôstojné. Z tohto počtu je okolo 1000, 500 je starý údaj, okolo 1000 konvertitov, no väčšina tých Slovákov, ktorí konvertovali na islám, žije v zahraničí, najmä v oblasti západnej Európy. Veľká časť, by som povedal, v Írsku a vo Veľkej Británii a významne menšie počty sa nájdú v Španielsku, v Taliansku, ale najmä v Rakúsku a v Nemecku. Najviac muslimov v dnešnej dobe žije v Bratislave, pochopiteľne, kde fungujú dve provizorné modlitby. Slúžia ako zachytné body pre nielen muslimskú menšinu, ale aj pre širšiu verejnosť. Menšie komunity sú samozrejme prítomné v Košiciach, Nitre, v Martine, Trnave, Leviciach a ďalších miestach. Tradične tam, kde sú univerzitné miesta, pretože muslimovia sa dostali na Slovensko najmä za účelom štúdia. Okrem samozrejme tej časti muslimov, ktorí sú tu veľmi dlho, trúfal by som povedať, že aj 100 rokov, a tu sú zmrzlinári, ktorí prišli na toto územie pred možno aj 100 rokmi, pred 3-4 generáciami a pôsobili v oblasti cukrárstva. V každej významnej obci, väčšej obci alebo mesta sa našiel minimálne počas komunizmu nejaký moslim, ktorý predával miestnym svoju chutnú zmrzlinu. V Bratislave sú dve a nie tri aktuálne. Naše najväčšie problémy je registrácia, pretože nám chýba registrácia. Na Slovensku bol prijatý veľmi reštriktný, jeden z najreštriktnejších, ak nie je najstriktnejší a reštriktnejší, teda zákon o náboženských obciach, ktorý nám znemožňuje, aby sme boli zrovnoprávnení s ostatnými náboženskými obcami. Takisto nám chýba, zúfalo nám chýba oficiálna modlitebná alebo mešita. Na Slovensku takisto fungujú rôzne muslimské organizácie. Tuto uvádzam len niektoré z nich. Samozrejme, že sme začali pôsobiť krátko po zanike Československa, socialistické Československa, v rozpade komunizmu. Bol založený Všeobecný zväz muslimských študentov v Česku a na Slovensku.
tento zväz stále existuje de jure, ale de facto je už mŕtvý, takže nevyvíja žiadne aktivity. Od roku 1999 záujmy muslimov reprezentuje islamská nadácia na Slovensku, do ktorej patrím, samozrejme, aj ja. Naša činnosť je širokospektrálna. Robíme aktivity pre muslimov, ale aj pre verejnosť, pre nemuslimskú časť obyvateľstva. Prevádzkujeme modlitebnú, organizujeme pravidelné piatkové modlitby, rôzne programy cez mesiac Ramadán, kurzy, vzdelávacie kurzy o islame a na výučbu arabského jazyka pre deti, pre dospelých. Svadby robíme veľmi málo, skôr tie pohreby a poskytujeme duchovnú a sem tam aj nejakú charitatívnu pomoc chudobným moslimom. Robíme zbierky, robili sme viacero zbierok. Môžem spomenúť napríklad zbierku počas katastrofy, ktorá sa odohrala pred mnohými rokmi v Tatrách. Vtedy sme vyzbierali peknú sumu a prispeli sme na obnovu zelené v Tatrách. A rôzne iné, napríklad naši členovia boli pred dvoma dnami variť guláš, jedlo pre bezdomovcov v Petržalke, v Bratislave, v hlavnom meste. Takže sa snažíme naozaj zapájať do všetkých možných charitatívnych zbierok a činnosti a aktivity, ktoré presahujú záujmy a rámec teda muslimských spoluveriacich. Vydávali sme bulletin al-Islam, vydávali sme ho dvakrát do roka, žiaľ teraz v roku 2020 bol pozastavený, pretože pomaly stráca svoje opodstatnenie v knižnej podobe a je to pre nás veľmi časovo náročná záležitosť, ale aj finančne nákladná. Ale prekladáme knihy, na internete fungujeme v rámci portálu Islam Online a na Facebooku nájdete nás takisto pod tou istou značkou. Ak zadáte do vyhľadáča vo Facebooku islamonline.sk, tak vám vyskočí samozrejme naša stránka. Robíme prednášky na univerzitách, na školách, rôzne vyhlásenia k udalostiam, ktoré hýbu svetom. Robíme rozhovory veľmi často, poskytujeme rozhovory rôznym novinárom a novinám. Sme veľmi aktívni v medzináboženskom dialogu, teraz vznikla prednedávno v spolupráci s Fórum náboženstva sveta na čele s Máriom Nikolonim. Aktivita, ktorá sa volá Stretne sa moslem, žid a kresťan, alebo Stretne sa rabín, kňaz a imám, a chodíme po rôznych častiach Slovenska a proste hovoríme s verejnosťou o tom, čo nás spája, prezentujeme svoje viery a vedieme veľmi, by som povedal, plodný a veľmi perspektívny dialog medzi nami troma. Ľudia majú tendenciu si myslieť, že Arabi sú vlastne, všetci sú muslimovia a väčšina muslimov na svete tvoria Arabi, čo nie je veľmi správny údaj. Muslimov, Arabov je dokopy iba 20% v rámci svetovej muslimskej populácie. Sú všetci muslimovia, všetci Arabi muslimovia? Neviem, napíšte do časti, kde sa dávajú komentáre na Facebooku, ak si myslíte, že áno. Pravda je, že niektorí Arabi sa hlásia k iným náboženstvám, v Jemenu sa hlásia niektorí k judaizmu, Iraku takisto kedysi, teraz máme početné kresťanské menšiny, ako napríklad v Iraku, 5%, znamená, že ten údaj po invázii do Iraku v roku 2003, tak sa zmenšilo ich zastúpenie, myslím si, že to v Iraku teraz maximálne 1%. V Egypte žije 5 až 10, rôzne štatistiky, v Sýrii 12, takisto pred
revolúciou, teraz neviem, ten údaj asi není celkom smerodatný, a v Libanone je okolo 41 a tie si myslím, že sa ich počet o čo si je menší, možno 34 alebo tak, pretože teraz najpočetnejšia náboženská obec je asi šítska obec v Libanone. Ktoré jazyky okrom arabčiny používajú alebo využívajú arabské písmo? Urdu, jazyk, ktorý sa hojne používa v Pakistane, časti Afganistanu. Perština, oficiálny jazyk Iránu. V minulosti sa arabským písmom písalo po turecky, bosniansky, ale aj albánsky. Ktorá je najväčšia muslimská krajina na svete? Není to žiadna arabská, ale azijská krajina samozrejme, juhovýchodná Ázia, a je to Indonézia. V Indonézii žije približne 205 miliónov obyvateľov muslimov. Druhý v poradí je Pakistan, ktorý má 178, tretia je India, kde sú muslimovia napriek tomu veľkému počtu o výraznej menšine, pretože je to miliardová krajina, takže muslimov je dokopy 177 miliónov. Hoci, ako som povedal, tvoria len 14,6% jej populácie. Na ktorých kontinentoch sa nachádzajú alebo žijú muslimovia? Adam, na všetkých okrem Antarktidy. Poznáte nejaké európske islamské národy? Tu sa prezentuje mylná predstava o tom, že islám je Európe cudzí, že sem nepatrí. Nie je to celkom pravda ani z historického hľadiska. Bosniaci sa hlasia k islámu. Albánci napríklad, ktorí patria k najstarším európskym národom, ktorí obývajú tento kontinent, sa hlasia k islámu. Takže islám je aj európskym náboženstvom. Turbišovia, ktorí žijú v Macedónsku, ale aj v Kosove, a Pumáci a rôzne iné menšie náboženské, etnické skupiny, dokonca niektorí Rómovia na Balkáne sa hlasia k islamu. Myslím si, že aktuálny počet je 2 miliardy, že áno, každý štvrtý človek na svete sa hlási k islamu. Islam je zároveň najrýchlejšie sa šíriacím náboženstvom na svete a najrýchlejšie sa šíriacím náboženstvom v USA po mormónoch. Čítal som prednedávnom, neviem, čo je na tom pravdy, že mormónom sa najviac zo všetkých, darí sa najviac zo všetkých, až potom muslimovia v USA. K islamu sa hlási čoraz väčší počet Hispancov a Afroameričanov, ktorí objavujú legacy, teda odkaz a dedičstvo svojich otcov a matiek, ktorí boli zotročení a zadovážaní do Ameriky a ktorí mnohí z nich boli vlastne vyznavači islamu. Boli vlastne muslimovia, ktorí boli unesení z Afriky v rámci tej hanebnej kapitoly ľudských dejín. V Francúzsku je asi najväčší počet konvertitov, 200 až 300 tisíc miestnych Francúzov sa hlásilo k islamu. Toto je v podstate celá moja prezentácia, zvládol som to za takmer hodku. Miestami určite som bol veľmi nudný, vopred sa ospravedlňujem, ale postím sa od rada, od úsvitu, mám za sebou 16 hodín alebo 17 hodín bez jedla a pitia. Nie som unavený, nepociťujem smäd ani hlad, ale predsa len ten post urobí svoje, takže ak som bol nudný, ak som koktál, ak som urobil nejaké gramatické chyby, tak sa kajam a vopred ospravedlňujem všetkým divákom a milovníkom ľubozvučnej slovenčiny. To je všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Máme tam nejaké otázky potom v čete? Áno. Mm.
Áno, pozerám, pozerám. Teraz som si to všimol. Používa sa lunárny kalendár. Áno, lunárny kalendár. My takto, v našich krajinách, keď som ešte žil v Sýrii, ja som Sýrčan, tak používame obidva kalendáre. Používame gregoriánsky, alebo tzv. Občiansky, ale zároveň aj muslimsky, pretože ten potrebujeme kvôli našim vlastne náboženským sviatkom, udalostiam. Takže poznáme aj jeden, aj druhý. Napríklad teraz sa píše 28.9. rok 1442 podľa lunárneho kalendára. Lunárny kalendár sa začal odchodom proroka Muhammada, to je tzv. Hijra z Mekky do Mediny. Takže tomto roku teraz, alebo dneska presne sa píše 28. den, 9. mesiac, roku 1442. Má v ňom jeden mesiac 28? Nie. Lunárne mesiace majú buď 29 alebo 30. Vždy 28, 29 alebo 30. Druhá otázka, podľa myslím sa, Ježiš raz vráti. Vráti sa aj Muhammad? Nie, Muhammad je mŕtvý. Iní proroci sa nevrátia. Jediný Ježiš má tú výsadu. My veríme v to, že bol zachránený, keď ho chceli ukrižovať, bol na nebo vzatý a že sa vráti, pretože je stále živý. Takže Muhammad sa nevráti, pretože je mŕtvý. Ostatní proroci takisto sú mŕtvi. A jeden pán, áno, áno, dobre, super, že uhadol Indonéziu, lebo mnohí ľudia si myslia, že to je Saudská Arábia, Egypt, alebo Irán, ja neviem prečo všetci si myslia, že Irán je arabská krajina. Irán si vlastne, alebo Peržania, ak mám byť vedeckejší, tak patria do endoeurópskej etnické skupiny. Takže nie sú Semiti a nie sú Arabi. Hoci sa hlásia k šítskej viere. Takže ale nie sú vlastne Arabmi. Aj keď si to mnohí ľudia mýlia, stále si myslia, že Iránci alebo Peržania vlastne sú Arabmi. Oni Arabmi nie sú. Rozprávajú jazykom, ktorý aj mne je cudzí. Samozrejme, že perský jazyk používa a obsahuje obrovský počet arabských výrazov, ale ja tomuto jazyku nerozumiem, samozrejme. Takže super, že uhádol, gratulujem pánovi Jakubovi. Sú to všetko otázky, neviem, čakám na ďalšie, iné nevidím. Teraz kvôli tomu vírusu sme boli nútení veľkú časť svojej agendy preniesť alebo presúvať do online priestoru. Takže centra boli zavreté kvôli opatreniam, pretože ľudský život ako taký má prednosť samozrejme pred spoločnými modlitbami. Záchrana ľudského života je oveľa dôležitejšia ako nejaké náboženské obce, ktoré sú mimoriadne dôležité aj pre nás, ale samozrejme, že sme dali prednosť, čo sa povedal, záchrane ľudských životov a rešpektovali sme všetky opatrenia. Chvála Bohu, alhamdulillah, sa hovorí po arabsky, chvála Bohu, sa situácia pomaly, ale isto zlepšuje na Slovensku a krajina sa pomaly otvára, takže budeme aj my spolu takisto pomaly otvárať a znovu začneme poskytovať naše služby našim spoluveriacím, ktorí tak ako ostatní veriaci boli viac menej v ročnej izolácii. Toto je čosi, čo nie je naozaj nevydané pre nás všetkých. Myslím si, že to ťažko znášajú nielen veriaci, ale aj sekularisti, ateisti. Ako bola to a stále je to veľmi ťažká skúša pre nás všetkých. Takže modlíme sa k Bohu, aby zachránil čím skôr, aby zachránil ľudstvo, aby sa tá pandémia skončila a aby sa náš život vrátil do normálu. Prajem si to naozaj zo srdca, pretože ľudia majú veľké problémy. Všetci máme tie problémy, ale musíme vydržať. Vyzerá to nádejne, musíme byť optimisti a dúfam, že sa to čoskoro obratí, inšallah, v dobro. Ak Boh dá, inšallah znamená ak Boh dá. Dobre, môžeme, je to na vás. Ja som k dispozícii, ale ak nie sú ďalšie otázky,